Hej, tu je Jablko. Dnes taká netradičná epizóda. Jednak znova nahrávam na iPhone a jednak budem pracovať priamo v browseri a ukážem, čo všetko sa dá robiť s jQuery a JavaScriptom priamo cez prehliadač a tak vôbec. Dobre, takže som na stránke na úce jQuery, sú tu linky na jednotlivé články a v nich viem, že sú videá. Hej, ak si otvorím tento link, túto stránku, je tu video a je tu link, s ktorým si ho môžem stiahnuť. Ale čo, ak som extrémne vyťažený a mám veľa roboty a nechce sa mi klikať na každý z týchto linkov a ísť na tú stránku a sťahovať to? Čo, ak mám strašne veľa roboty? Hej, ja som vyťažený, ja. Nie tie 12-ročné deti, ktoré musia ten iPhone, na ktorý to nahrávam v otrokárskych podmienkach, rukami vlastnoručne 16 hodín denne montovať len preto, aby som ja mohol mať škaredý telefón. Ja som ten, kto je vyťažený. Okay. Sú tu linky, na každý z nich by som ja mohol kliknúť, ale keďže stále robím tú istú činnosť, mohol by som mu zautomatizovať. A poďme si otvoriť konzolu. Viem, že na tejto stránke zajtra.sk je jQuery. A ja s ním môžem pracovať. Ako viem, že je jQuery, buď si môžem otvoriť zdrojak a nájsť si tam jQuery, alebo môžem napísať priamo sem do konzole window jQuery. Ak mi to vráti nejakú funkciu, tak viem, že som all set a môžem pracovať. Napríklad taký Google, keby to spravím tu, hodí mu window jQuery, napíše mi undefined. Čiže Google nemá jQuery, takže, ale to je jedno, to nás nezaujíma. Mňa zaujíma to, že mám jQuery prístupné a môžem si zautomatizovať vyberanie týchto linkov. Čiže ja viem, ja si môžem inspektnúť element, viem, že sa to nachádza cez celé v nejakom idečku content a každý z tých jednotlivých linkov sa nachádzajú pod týmto H2 elementom v linku obyčajnom, hej? Čiže ja môžem ísť na to. V konzole si vyhodím, si selektnem tie linky, ktoré spadajú pod H2 element a ešte celé tomu môžem prihodiť kontext, že je to ten content. Čiže nájdem si z contentu všetky linky, ktoré spadajú pod H2 a each, každý jeden z nich nechám prebehnúť touto metódou. A nechám si vypísať this href. Hej, href hodnotu, href atribút každého jedného z týchto linkov. Alebo takto, aby to bolo evidentnejšie. Console log. Tak, a toto je ten zoznam linkov, ktoré som chcel. Čo môžem spraviť teraz, je, že si ich jednoducho označím, všetky skopčím a hodím ich do tohto mocného nástroja JDownloader. Kliknem na link grabber. Teraz mám dve možnosti. Ak to nepoznáte, JDownloader sťahuje všetko. Z kadejakých tých rapičerov a tak ďalej, ale zároveň mu môžete dať, ja neviem, YouTube video, Vimeo video, akékoľvek iné video. Alebo kompletne celú stránku. Dám add URLs, alebo by som mohol zakliknúť toto tu. A teraz to, čo mám v schránke, keď sem dám Ctrl V, tak ono by to malo skopčiť. Keď mám priamy link, tak by to malo fungovať. Ak ich mám viacej, môžem dať takto cez toto add URLs a dám ich sparsovať. Ono mi to hodí, že toto nie je nič, čo by som mohol stiahnuť, ale ak dám continue, JDownloader prejde každú jednu z tých stránok a nájde všetko, čo by som mohol chcieť stiahnuť. Ešte continue. A teraz on to bude chvíľku makať, prebehne si všetky tie URL-ka, čo sú tam a nájde mi, ja neviem, obrázky, JavaScripty, videá, bars čo. Ja si z toho potom môžem vytiahnuť iba to, čo chcem a nechať stiahnuť. Takže ja ho teraz chvíľku nechám, nech maká. OK, už skončil, vyzerá to tak. A teraz sú tu všetky súbory, ktoré by som len mohol chcieť a sú roztriedené, on ich roztriedil do nejakých adresárov. Avšak, keď zoskrolujem dole, tak túto týchto adresárov vidím, že sú v každom je jedno z tých videí, hej? A túto mimochodom ešte to stiahlo, tieto zipka, rarka, všetky tie source kódy, ktoré som... To by som tiež mohol chcieť, hej, tie priložené zdrojáky. Dobre, toto mám adresáre a ja si všetky môžem označiť. Kliknem pravým a dám move to new package, napíšem tam nauč sa jQuery. Spraví mi to jeden adresár, tieto ostatné všetky môžem vyhodiť preč, lebo dajme tomu, že teraz ich nechcem. A teraz mám všetky videá v tomto jednom adresári a môžem dať pravé tlačítko continue with selected package. A ideme na to, už stiahujem ako diabol. Jedna nevýhoda je, že je extrémne užívateľsky neprivetivý a všetky tieto práve kliky a sprosto si človek musí robiť s týmto JDownloaderom som na prdale, ale čo už. A potrebuje Javu a je pomalý, ale dokáže veľa stiahnuť a tak, takže je to celkom fajn. Čiže ja toto odstránim, nepotrebujem.
Dobre, takže on dokáže spracovať stránku a vytiahnuť z toho, čo by som mohol chcieť, ale možno by som mu chcel pomôcť, alebo môžem mu aj nejakým spôsobom pomôcť. Vymažujem si konzolu a čo keby som ja pomocou jQuery v úvodzovkách sparsoval tú stránku? A namiesto toho, aby som tuto jednoducho do konzole vypísal tú href hodnotu toho linku, ja spravím get request na ten link. A z toho, čo sa mi vráti, vytiahnem iba tie linky, ktoré spadajú pod to video, ktoré sťahujú to video, hej, čiže toto. Kliknem, inšpektnem si element, pozriem sa na to, čo to je zač a viem, že je to tento link, ktorý... Ukážem taký jeden zaujímavý selektor. Viem, že tento link má smerovať na video. Viem, že to video má príponu MP4 a to môžem použiť. Čiže ja namiesto tohto konzol logu spravím get request na tú stránku jQuery.get. Tuto použijem ten thisref. A keď mi tento get request úspešne skončí, tak spustím túto metódu data. Toto sa mi vráti celá tá stránka. Čiže čo ja chcem z tej celej stránky vytiahnuť A elementy, ktoré spadajú pod tie dáta a chcem, aby to boli len tie elementy, ktorých href atribút, čiže dám href do hranatých zátvorek, končí frázou alebo slovom alebo postupnosťou znakov MP4. A na to môžem použiť takýto pekný selektor. Dolár rovná sa MP4. Keby tam hviezdička rovná sa, tak to myslím nájde, ktoré obsahuje MP4 a tak ďalej. To si môžete pozrieť na stránke dokumentácie jQuery. Ja chcem to, čo končí s MP4. A tento element nechám si konzolu lognúť. Teraz by som mal vytiahnutý ten link, ktorý mi sťahuje video. Ja z neho chcem vytiahnuť iba atribút href. Keď dám enter, uvidíme, čo sa mi stane. Toto mi to finišuje XHR, to znamená, že to je ten AJAX request na túto stránku a vrátilo mi to video a bum, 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 bum. A to by som ich mal pekne mať. OK. Tento výpis, tento riadok mi to vždy vadí, tento XHR, takže ja by som mohol kliknúť pravým tlačítkom a dať, že vypnúť, nechcem logovať tieto requesty. A zopakujem to znova. Tento posledný komand zopakujem znova. A bum, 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 bum a naskáču mi postupne, ako budú končiť tie requesty, mi naskáču tieto linky na videá, ktoré by som mohol skopčiť znova do JDownloaderu a nechať si to všetko stiahnuť. Na čo si treba dávať pozor v tomto prípade je napríklad táto lekcia 11 má viacej videí v sebe. Avšak ja v tomto som vyslovene vyberám href iba z toho prvého, čo nájde. Čiže znova by som mohol použiť na tento select, by som nedal takto tento atribút, ale dal by som znova túto each metódu, hej? Čiže všetky tieto linky, ktoré skončia na MP4, for each, prebehlo by mi cez ne a z nich by som si vytiahol tento href. A mal by som priamo odkazy, priamo na videá, ktoré si potom môžem skopčiť znova, hodiť ich sem, všetky znova zlúčiť do nového packageu, nauč sa jQuery, enter, continue a sťahujem všetko hneď. Bam! A vrm, mimochodom.